Ahojte, volám sa Ľubica Vlková. S myšlienkou Finpresso Archiver som sa pohrávala už dávnejšie, hlavne pri triedení dokladov v domácnosti. A keďže sa budete s aplikáciou stretávať dennodenne, snažila som sa jej dať svieži a praktický vzhľad. Ahojte, volám sa Michal Vlk. Aplikácia Finpresso Archiver je vyvinutá pre operačný systém Android a zaujímavá svojou jednoduchosťou a prehľadnosťou. Pomocou nej môžete archivovať doklady, prípadne dokumenty rôzneho zamerania. Ahojte, moje meno je Tomáš Staňo. Funkcionalita aplikácie Finpresso Archiver je však omnoho pestrejšia. Môžete si do nej ukladať videá, prílohy a rôzne iné pre vás dôležité súbory, ktoré neskôr nebudete mať problém vyhľadať. No a navyše môžete zdieľať uložený obsah s kýmkoľvek, kto taktiež využíva Finpresso Archiver. Všetci fotíme, ukladáme, ale doteraz neexistovala aplikácia, ktorá by tieto dáta zhromažďovala, triedila a prepájala s praktickým životom.